keby si to nebol ty, tak prečo si nerepol to? No veď, lebo on by sa ani otočil, keby to vidí to oznámenie, vieš? Nečakal som, že Rišo bude tam. Lebo kto by nebol pri reaktore, keď tá hruď! Našiel, no to asi býval, nie? Lebo on tam nikto nebol. Ja som opravoval svetla v elektrikáli. No, takže našiel som medlu v kafetérii presne v strede. Ja som bol... Akoval, no. Ako sú zbrani, tak dole v tej chodbe som bol. Po mňa ho tam niekto zabil proste. Ja som išiel od spodu hore akurát. Alebo to Livol, neviem. Irrelevant. Neverím, on to vyhral. Vidíte? Vidíte? Ako som to vyhral? Ako? Vidíte? Chvíľku tu nie som, ale sme zrazu prehrali. Takže kokonát. To sa nemusím ani o tom asi baviť. Kokonát. Kokonát išiel s tým, áno. Kokonát išiel s tým. Tak vybehol v stade a my sme šli s Kvendlou. A Matúš robil task, on išiel teraz ako keby hore do adminky, on z komunikačky, mal som na ňom track, lebo som tracker, takže je to kokonát. Ja som doplňoval palivo. Tam je sa nejaké obhajenie. Mal som aj na kokonáta podozrenie, lebo som mal prvého na neho on track, ja som robil weapons, ty si potom uniforma išiel okolo mňa a kokonát stál len tak uprostred, keby medzi navigačkou a autučkou asi tak dobrých 5 sekúnd. Takže bude to on, určite. No jedine keby, že to ešte samo z hora ide nejak dole, ale... Hej no. To by nestiel. Ja som to vravel, že to bude on na začiatku, ja som to vravel. Rýchlo to bude mať na videu. Kerry kokot, akurát som mal ten Simon Cez hotový. Pred security. Ja som bol v komunikačke, videl ma aj Noishot, takže... Ja som bol na kamerách, ja som videl, že tam behá, že takto kuchol oného Malíša, ja som akurát to išiel reportol to. Tak to môže... Ja som mal si videl. Reálne ja mám všetky tie nastavovať. Podľa mňa to bol self-report. Nie, Sebik mal oný scan a ja, takže my dvaja to nie sme. Matúš tam behal. Ale zase môže to byť goflip. Ja som bol v komunikačke. Ja som v reaktore vedľa vás, ale ja som tam robil Simon Cez, ale ja som nechýba urobiť iba ten Simon Cez, ale niekto to musel reportnúť. Piš to píč! Aha! Piš to píči! Aha! Zavši tu skurvenou piču, nebo ti rozmáčnu. Chcem iba povedať rýchla poznámka, viem, že som mŕtvý, ale chcem povedať rýchlu skurvenú poznámku. Vy kokoti tam mastíte zvieratka do piča, že vždycky sa obzerali okolo. Ja som bol so samom Noishom. Ja mám všetky tasky hotové. Kde bola mŕtvola? Bol v engine. A pre engine? Dobre, takže Gofny tu není, že na 100%. Ja so Sebikom sme tam boli pri sebe. Niekto bol na kamerách, ale ja som proste chodil len tak. Hej, videl si. Takže samica musí robiť tasky. Dobre, tak skipnime. Takže, tak držme sa u seba, aby sme neskapali. Dobre. Kokoti, kámo, 2+2 si nevedel na tvoj kopy. Kámo, ja zdochnem. Kámo. Dvaja sú pri sebe, ďalší dvaja sú pri sebe a kámo jeden ostáva. Tak kámo, asi kto to bude? Vy ste takí tupí. Kokos, Matúš to bol. Ale vy ste... Nepúšťajte skurvené Saudi do piče. Kto to bol? Za jeho voltoval furt. Ale tam bol jeden volt. Ale vy ste tupí. Vy ste tupí. Kokos. Ale kto to bol? Matúš. No veď ja som hovoril. No veď ale vy dementi aj tak nedáte si 2+2 dokopy. Dvaja ste pri sebe, ďalší dvaja ste a Matúš behá po mape, tak kto to asi mohol byť do piče? A to na začiatku si povedal, lebo ty si nebral úvahe tú možnosť. Ja som to bral v úvahe, že to mohol byť shapeshifter. Ale potom teraz ku konci posledný vote, čo bol, keď ste našli moje telo, že ty kokos, dvaja ste pri sebe, že chleba a slota si tam mastia pety, ty kokos, a ty beháš s oným, s druhým a Matúš hovorí, ja behám po mape, ja mám hotové tasky, chlapci.
ja neviem čo vy riešite, tak Na to nás vyhodilo. ja som bol tracker a ja som mal na samový track a on sa tak čudne pohol v tej elektrike, že išiel tak do rohu a potom sa otočil naspäť a ja, že on asi niekoho tam zajebal, vieš, a tak sa tam idem pozrieť. Že či niekoho nezajebal, potom príde Matúš a proste mi ty koko spraví jogu do piči, tak to krk mi otočí na druhú stranu. Môžem potvrdiť, že uniforma to není, lebo strieľa asteroidy so mnou. Jaj, on je mŕtvý? Tak počkaj, on tam slota pribehol. No hej, ale ja som, on bol v navigation, ja som vo weapons, kto bol vo weapons? Ja? A kde bola mŕtvola? Červený bol. Ja som bol, ale ja som teraz pri admine som. Ja som sa odchádzal a prišiel tam slota za mnou. Tam prešiel on k onemu. Navigation, tam bolo telo, ja som bol vo útučku, som robil tú chvíľu s páčkou. A vo weapons bol ešte niekto, ale nešiel dole, takže, no, kto tam bol? Ja som robil horné odpadky, išiel som sa pozrieť do weapons, bol tam Rišo, potom chleba, tam bol potom vedľa mňa, keď elektrika vypla a potom už neviem, išiel som dole. A kto bol vo shieldoch, communication alebo storage, kto tam bol? Ja som bol teraz na ceste do storage z kafetérky, lebo ja som robil weapon. Lebo niekto musel zabiť zo spodku, lebo z vrchu tam nikto nešiel. Ja by som to skipol asi pre teraz. Skipneme to, ale ja mám podozrenie na slotu, lebo ten išiel keby okolo mňa. Kde? A keby on vo weapons si prešiel okolo mňa na chodbu. Takže... Videl som ho na kamere, slota, bol to slota, bol tam aj ale. ho kuchol. Tak som to vravel! Ja som to vravel! Ja sa dívam! Ok, tak votujeme jeho. Ja som pri ňom bežal, ďakujem každopádne Guardian Angelovi a tam to bol uniforma. To som ja. Uniforma, a let's go. Dvoch som saveol. Nice, let's go. Inak poprosím sound, že stupid, lebo ako také killy na kamerách. Na to, že máš 32 leo, tak čuj na teba. Ja som vravel, že slota okolo mňa išla Matúš. Nie, to nemohol byť on, že mohol 1000 IQ. Saj. Kokonát. Dobre, kokonát je nevinný. A coconut nut is a giant nut. Dobre, takže kokonát a Matúš. Kokonát a Matúš. No. Ty si kokot. Ja zomrem. No. Ja som mŕtvy síce, ale kámo, to čo som teraz videl, ja zdochnem kámo inteligenciou, že toto čo kurva bolo. Kto bol pred adminom? Ja som bol... Spýtaj sa, kde bol Matúš. Ja som bol pri outučku, tam ako ideš do tej miestnosti úplne vpravo, tam som robil elektriky. Ja som v shielde. Robím tam task. V elektrike. Kto bol v admine? V admine bol chvíľku samo, ale určite odišiel stade. Ja som v komunikáčkach. Ja som bol za autučkom vpravo. Ty Matúš si bol kde? Okrem toho, že si ho... V elektrike s maličom. Matúš bol v elektrike, potom išiel preč, to viem. OK. Ja som tam tiež. Ja by som dal skip. Kabliky. Ja vám musím povedať jednu vec. Jeden daný človek stál vedľa mojej mŕtvoly 20 sekúnd a nenahlásil to. A viem, že je nevinný. Lebo som ho videl robiť tasky. Ja ťa neprotektujem ani hovno. Ale uniforma dám, lebo on má protektor tiež. Ale nemám ho teraz predčím momentálne. Ale som tu s tebou, drahý. Som tu s tebou. Som tu s tebou, bracho. Jak to? No? Áno. Je to slota na 100%. Slota bol pri mne, nemohol to byť on. Ale ešte predtým, lebo on vravel, že ide robiť posledný task s tým benzínom. Ja tam stojím ako kripel, lebo mám hotové všetky tasky a neprišiel tam. Bol tam. Išiel práve, že išiel od spodného išiel. Ale od spodného, to nie je posledný s benzínom. Čo ak urobil ten vrchný a potom... Ale nie, najprv musíš robiť storage a potom môžeš urobiť Upper Engine. Storage som ho videl. A tak storage mohol byť, ale keď mal posledný task v Upper Engine a nebol tam celú dobu, jak som tam stál.
Lover Engine. Predtým som mal v Upper Engine. V Lower Engine ani není na ten benzín, máš ho v Upper Engine iba. Je tam, ja tam mávam. Je tam. Musíš ísť hore a potom dole. Stajem sa na všetky moje peniaze, čo mám, že to je slota. Tak sa mi mater prepadne, že ak to nie je slota. Matúš, mám ťa rád. Mám ťa rád, Matúš. Ukázal si to. Takže to bol, hej? Dokázal si to. OK. Kokonat! Mám s tebou nevybavené účty. Kokonat. Mám s tebou nevybavené účty. Kokonat. Žiadaj stav pri tvojom mŕtvole, Repol. Áno. On proste vyšiel z toho adminu, koko tam na červeno svietím ako blázon, on tam takto do steny chodí, nič neregistruje a potom ide hore a potom kto to nahlásil, už neviem. A potom to Matúš nahlásil, akože. Ja som už si myslel, že ty koko, že videl Kokonata, že to hodí na ňo a... Uniforma, slota, samo to není, dobre. Uniforma, slota a samo to nebude. Samo to nebude, lebo uniformu som videl strieľať asteroidy, slota si robil scan so mnou a on je mŕtvy vlastne, takže nám chýba chleba a kokonat. Chleba som... Ja som bol Zusom. Kebyže chcem, tak ho kuchnem. OK, dobre. Každopádne mŕtvola bola v elektrike, takže niekto okolo mňa asi obišiel, neviem, či to nebol náhodou Vote Me, ale nie som si istý. Možno to bol Vote Me, takže dalo by som si na jeho bacha. Môžete sa ešte odpadky pozrieť na mňa, ako robím. Takže uniforma to nie, ani samo to nebude, takže buď to bude Vote Me, alebo... On sa otočil tak nejako na mňa. To sa mi nepáči, kámo. To sa mi absolútne nepáči. Dobre, samko to nebude. Jebem ťa, ty skurvený vyjebaný, aby ti matka sklapala do rány, aby si stápal aj ty. Takže to vieme, kto to není na 100%. Teda nie, je to samica, lebo som videl na kamerách, jak zase je na chodbe, proste na chodbe kuchnúť. Keď na kamery sa kúkam proste, logika mínus. Je to on, proste videl som, jak kuchol Mališa. Je to. Ale mohol to byť shapeshifter. Nie, my sme boli všetci u seba. Všetci sme boli akéby na kamera, takže buď by si to bol ty, alebo samica. Ja to nie som. Ja viem, že nie. Tak neviem, čo tu skrúcaš. Bacha. Profik, keď svetlo zasol. Aký profesionálny kuchnutí vo tme. Poďte sa pozrieť, mám skem. Ja som Kto bol som v elektrike na konci? Ja som v elektrike nebol. Dobre, samica, a kto bol tam s tebou? Ešte jeden človek tam bol s tebou, ste robili elektriku. No, ja som tam bol, ja, Knedla a Samo sme tam boli, ja som išiel preč, Knedla tam ostal a potom už neviem. Kam, ak si to samica, ty zase za... No akože... Nie, podľa mňa to bude chleba, ale... Lebo ono to bolo presne, ako je chod elektriky. Ja mám tie odpadky, tak sa musíš pozrieť. Čo ti jebe? What the fuck? Už rovno som robil ten dlhý... Môže, prosím, ja to musím povedať, Mališ, ty si taká retardovaná opica, ja ťa roztrhám. Kde? Medbay. Prečo to ma tu Medbay? Tam si bol iba ty. Prisám, že si tam bol iba ty. Či niekto prišiel s Matúšom, kde som robil strašne dlhý task tam pri skeneri. Ja som si nevšimol, kto to bol. Mališ, vieš, že ten task tebe stačí, keď tam prídeš, Presne, tebe stačí len na to kliknúť a potom ísť preč. Takže on to asi nebude. Dobre, kde ste boli všetci? Ja som bol v reaktore. Teba som videl samo to. Ja storage. Obidva ste boli v storage, hej? Asi nemali sa. Raz, dva, sekunda, musím rozmýšľať. Raz, dva, tri, štyri. Ja som z toho píči, že Matúš mňa zabil, teraz on aj... toto, no chleba ty si čo? Matúš zabil slota, ale slota si robil scan. Ja som v Medbay nebol za celú... Ja som bol v reaktore a nebol si tam. A keď zase milioný kvet, toto sa mi nepáči. Kámo, ja som z toho píči. Duch prišiel, Mališ, nemusíš stať. Pritom rob si ďalšie tasky. Čo ho zajebal? Kámo, totálny mindfuck mi zajebal. Kámo, ak toto je posledný task... Tak chceš úplnej čurák!
Kámo, nemusíš pri tom stať, ak máš ďalšie tasky. Ono sa ti to neresetuje. Bú, samozrejme tu rozpráva. Zajeb ho. Zajeb ho. A vlastne nie. Je to Alex, predo mňou zabil... Hej? Je to Alex, predo mňou zabil typka nejakého. Lebo ja som videl Lukáša sa ventu, no takže či náhodou nie. Ja som inžinier. Dobre, tak je to potom Alex. Tak potom Alex. Kámo, Alex, ty si mi dal taký dobrý mindfuck, ty kokot, kámo. Ja som to ako duch nechápal, lebo ty si išiel, ty si ma zabil ako Matúš a že to je Matúš. Že to je v piči. A potom sa dívam na Matúša a zajebe ho Slota, ty kokot. Ale Slota robil scan, jak ho mohol zajebať a potom ty kokot, že kto to kurva je? Dal som novú mapu, dal som tu najnovšiu, by the way. Rainbow Six Siege, chlapci. Áno, Rainbow Six Siege ide na to, že nezabudnite smoknúť Bčko a ja idem pozerať bombu na Ačko. Defuser plantnúť. Tak, idem na to. Reaktor! Mrdám tento, fuck. Ešte, že ty kokos, že už to nestihneme do piče. Ešte, že... Ja som akurát so Slotom išiel dole, on je z hora. Ja som akurát tam prišiel z dola. Nehrám to. Matúš, nehrám to. Nehrám to, odišlo mi X-ko na kontroleri, ďakujem pekne, dovidenia. Takže Matúš by to mohol byť. Ja som zabol na mier. Skáp, normálne skáp, áno, mne nešlo mi on. Vyhojtujte ma, tak ja vás normálne zaškrtím všetkých. Viem, že niekto robil task on v storage a oni sa zatvorili dvere, ale ja som išiel ziplineou hore, on je do komunikačky, tam som si robil task a potom bol ten reaktor a išiel som so Slotom dole. Takže kto to je, Matúš, či kto to je? Ja mám odbindované X-ko asi. Ja som si ho pekal. Kokonát? Ja neznášam ten marshmallow. Nevadí, skipnime to, jeba jedna mŕtvola. A mne nefunguje X-ko ani na jednom ovládači. Čo to nemám odbindované? Dobre, skipujeme. Tak je to kokonát, či čo? Ja neviem. Niekto to vždycky kokonát. Kokonát. Ja som si ho pekal, nemôžem to byť ja. Typ. Neboli sme tam. Mne nefunguje X-ko v Among Us, mne funguje všetko, len tu nie. Tak Matúš to nebol. No, že samko, že ja som to nebol. Môžeš to byť stále. Však ale jeho to odpojilo. Ja som to líbol, lebo... Preto vravím, že on to nebude. Dobre, idem si opäť z marshmallow, počkej. Ja to nebudem, keď už hrám Roblox. A nie, už zapínam Among Us. Dobre hoši, takže nad emergency miestnosťou, či on nad meeting roomom, tam je on mŕtvy samo. Takže kde ste všetci? Takže ja som vo weapons, strieľam, kokos to není, lebo by ma mohol kuchnúť, kebyže... Počkaj, weapons? Kde vo weapons? Tu weapons není. Dorm, tam máš oný, že strieľam. Vedľa meetingu. Ja, takže ty si to kúsok. Ok, ja som bol teraz v splash zone. Si robil task v splash zone, ja som benchoval proste u 106, no a proste teraz som išiel keby naspäť, lebo som išiel do storage, tam mám task a videl som sama mŕtvého, keby nad meeting roomom pred vchodom. Ja som išiel smerom od greenhouse, mňa videl niekto, jak som išiel dole po tom rebríku. A ja som niekoho videl, ja som sa s tým rozdeľoval potom na ceste volade, neviem či so Slotom, alebo s kým, neviem či ty to môžeš potvrdiť. Za mňa to bude Slot. A ja som teraz pod greenhouseom. Takže by to bol Slota? Za mňa. A ja som... Alebo si to ty a dal si self-report. Aj to je možno, to je pravda. Ja som pod greenhouseom. Vyrovnávam tam tie ako keby také teploty, dačo také to je. Hej, viem čo myslíš. A sú tu venty? Sú. Čo sú venty? Vyzerajú extrémne, to je taká modrá blbosť. To sú keby také tie padnuté listy, to vyzerá? Nie, také jak úlomky proste také modré blbosti, ja neviem. Boha, lebo aj keď som bol minulý impostor včera, či prečerom, keď sme to hrali, tak som nevedel, že to sú venty. Tiež som bol taký, že keď som mal engineera, že čo?
učím sa vám ventovať, ja som došiel k tej onej zipline a zipline, že to je venta. Dobre, teraz naťahujeme, takže skúsim, dáme slotu, lebo by sme mali votovať asi, lebo tu dá reaktora, kuchne jedného a sme v piči. Tak dáme slotu. Nech sa páči. Teraz ak si to teammate... Okamih pravdy. Vlastne potom, že keď už dohrať. Let's go! Jasný, že to bol Medlado. Ja som ešte na ňom hlasoval. Let's go! Ja už idem. Back in the 4000 IQ. Back in 4000 IQ. Hajdenstiky, keď už sebo ide. Tak. Neviem, keď sa tam dostal Matúr, hádam sa neventol. Dobre, kto je? Ja som teraz robil Simon C... What the fuck? OK, Kokonat to není, takže to bude Kotleba, lebo on prišiel niekde za mnou hore do laboratórky, asi sa ventol, lebo proste okolo mňa prešiel a som ho nevidel. Ja som išiel s Lockerom do laboratórky cez Nešiel, nevidel som. Nešiel. Išiel. Ty si tam ani nebol. Ja som tam bol, ja som bol v reaktore, som si robil Simon C a Kokonat si robil scan, takže viem, že to nie je, že si to ty, lebo aj si tak vravím, mám to na zázname, že ty kokos... ten Matúš nejako teda to neprišiel, ale odišiel si z dekontaminačky, takže pravdepodobne... Kde boli mŕtvoli? Kde boli mŕtvoli? Neviem. Kafetérii. A tam som ja ani nebol. On sa tam mohol ventnúť. Samica naskúrne to knedla, ja som ho tam nevidel proste. Samica knedlu. Ja som engineer. Ja som sa ventol z medbayu do reaktoru a tam som si potom robil tasky. Teraz som robil ďalší task, ale inak som robil Simon Says. Ja som myslel, že hráme hide and seek. Samko, a ty ideš. Ja si vyhodnutý. Tak poďte, nehrozí to. Nehrozí. Adeš. Nebude, ja idem. Adeš. Nehrozí. Adeš. Votni sa sám. Nemáš zmysel pre život, votni sa sám. Ježišmária, content, kvalita. To bolo dobre. Aha! Čo? Aha! Ja jebnem. Aký plastý? Prečo by som to potom nehával? Vyhádžeme sa tu a Ríšo to bude. Samko, ajdeš. Ako povedal Matúš. A ktorý teraz? No je to... Aj starší majú prednosti. Je tak. Ajdeš. Ach, to nebude on, až zdochnem, kámo. Tak to bude Kokonat. Tak potom je to Kokonat, si pádom, alebo si to ty. A bol si to ty? Nie. Ja jebne. To pič. Nie, ja to nie som. To viem. To viem. Ty doč. Samica, komunikovať. Samo, ajdeš. Ne, nejdeš. Ideš. To ty. Ideš. Je to on, veľmi. Ja to nie som, fakt. Naozaj, to nie som. Samo, ajdeš. Samo, ajdeš. Ne, samo nejde. Samo ajdeš spolu, vieš, ako sa hovorí. Ty si... Ja seba je... Prečo by si to robil? Tak sme skončili. Ja vravím, že Samo ajdeš a ty ne, knedla ty bol. Takže knedla to je, hej? Nesom, ja vravím, že Samko ajdeš a on taký, že ne, to knedla, votni knedlu, ty kokos. Akože mohol si mať... Zabite sa, máš výhru. Zabite sa, máš výhru. Nemám emergency meeting, sme proste v piči, no. Prečo sa nezabíja? Zabiť medlu jeden z vás. Chod do piči. Rasista skurvený, za to, že si v opozitnej farbe ideš ja? Tu si ty dobré. Pár dostal teraz. Kúkej. Ježiš, Samo, čo si urobil? Tak, ty si cooked, Samo. Ty ideš do pasce, tam nemáš ísť. Kľúčky, otočky. Vravil som Samko, ajdeš a ty ne, to je knedla, ty kokot. Samko, a ty... Ja, ty si myslel mňa. To je rozdiel. Máme ďalšiu, to bolo fajn. To piču. Mama. Dobre, to sa dá. To sa dá. Dobre, banko, dáro. Aha,
Matúš bude mŕtvý isto. Ty chuju. Kam si myslíš, že ideš? OK, dobre, ja som... Kotleba je mŕtvý. Kotleba je mŕtvý. Áno, je mi jasné, videl som ho robiť sken a stretol som oného uniforma, ako išiel on hore na chodbe. Ale ja som to videl až neskôr, čo je ukázané. Jak som videl až neskôr, tá pipa už 15 sekúnd. Čak, ale dobre, nemá. Nenechám. Je to veľký červené na obrazovke. No potom som si to až všimol. Ja som išiel cez Greenhouse, som išiel dole. A potom som si všimol, že to je tam dole. Buď to bude Boxt, alebo Kokonát. Ja som si robil sken. Kokonát. A ty sa ako môžeš ventovať, si inžinier? Ja som inžinier, áno. Inak by som to rovno pred vami neurobil. Ale viete, Kokonát má to veľké šťastie, ako ja by som možno jeho dal. Ja by som teba dal, lebo si ešte nebol. Dobre, to je dobrý argument. Ani raz nie som a zrazu keď povieš, že už som, tak už som. Dobre, to nedáva zmysel, ale dobre. Teraz čo si povedal dáva zmysel, že keď to nie som, tak to nie som, ale keď už som, tak som. Teraz si povedal. Ale to zle znelo. Nie, je to samom proste. Debin ti vyjebaný skôr. Však to bolo. Zabije ma na chod debilu. A ja môžem za to, že ty si akurát bol ten. Potom ukázať si dement. Potom ide tupka si hore chodbičkou, nie že by išiel k tomu ťahu. No ale nevidel som to, wow. Na čo sú friend requesty, ty kokos zvonok? Samomutni sa. Nejako rýchlo, ty kokos. Kámo, rovno pri mne. Rovno pri mne. Ja som bol, ako sa tá karta robí. S niekým. Neviem, kto to bol, ale bol za mňa, bol oranžový. Bol som elektriker s Noišlom, hej? Takto, Goflip bol so mnou chvíľu v admine, ja som potom išiel ku elektrike a videl som, jak akurát takto skapal. Ja som bol celý ja mám tú rolu, čo máš tie Vitály, že vidíš, kto žije a kto nie. A mne to ukázalo, že práve skapal. Čakaj, ale ja som bol s oným Noišlom v elektrike, lebo sme tam robili tú elektriku, čo vypadla. A ja som išiel prejsť, Noišl tam zostal, prišiel som naspak a niekto shapeshiftnutý za mňa, tak ho tam zabil. Niekto proste oranžový, takže niekto z vás, takže niekto je shapeshiftnutý. Ja som robil v navigačke, som si robil tie dva questy, čo máš tú lodičku a potom ešte outučku som bol a tam ešte chýba jeden quest. Ja som robil káble, ako je karta, tam som videl Mališa akurát a potom som išiel tú elektriku robiť Noišlom. A Samica je jediný, koho sme nevideli celú hru. No, to som nevidel. Ja som ho videl na začiatku, ako išiel ľava časť lode, ľava časť Upper Engine, tam išiel na začiatku, ale potom som ho už nevidel. Skadiaľ išiel ten typek ozaj zo spodu, alebo z hora išiel on v tej elektrike? Či sa neventol? Neviem, lebo boli vypnuté tie svetlá, ja som ho tam iba videl, jak ho zabil. Ale bol oranžový na 100%, takže shapeshiftnutý zabil. Dáme skip teraz, alebo dávame to? Ja dávam skip. Ja skipujem. Ja vôbec neviem. Ešte nás je dosť, to kým nájdeme, to potreba. Ale kámo, to koľko taskov je? Neviem, koľko som ich tu dal. Potom daj anonymné voty, ak to pôjde. Dvaja? Ty kokot. Ako vedel som o onom Lukášovi, lebo som to videl akurát na oných, na Vitáloch, ale o Samovi som nevedel. Počkaj, koho ste nahlásili? Sama. Ja som videl Sama v kafetérii a potom Lukáš niekde zomrel, ale viem, že Samo bol v kafetérii. Ja som odchádzal z kafetérie, videl ma oni. Neviem, či Samo tam nebol, ja som išiel do adminu, on išiel do kafetérie. Ja som bol v admine predtým ešte s Volakým, asi všetci sme tam boli. A ja som potom... Ja som videl Ríša a Samicu v, admine, tam boli. Potom ja som išiel do Medbayu si spraviť ten rengen, či čo to je. A potom som išiel z kateferky do Navigation, a videl som tam Sama mŕtvého. No, ja som teraz ja keby nad shieldami som. No. Ja som teraz, počkaj, ja som storage. Som bol predtým na kamerách celý čas, potom išlo to outučko, to som išiel vrchom cez kafeterku, ale už ten, kto stihol z vás opraviť. Bol som potom v admine, som si spravil kartu a pozeral som ešte ten rengen, čo to je. Čo tam vidíš, že sú ľudia v miestnosti. A potom som išiel, on došiel do si urobiť task. Ale neviem, koho som nevidel. Matúša som videl furt, ten tam bol som pri kamerách, tam ma mohol zajebať. A potom ešte niekto so mnou bol v admine. Ja som chcel pozrieť kamery, ale bol si tam ty, tak ja som išiel potom tasky robiť. Tak ako to urobí? Koho vyhodiť musíme, lebo akože už nás je málo. Čaká, že budú až pre smrti.
Alexa som vôbec nevidel. Mňa videl samo, že samica? Áno, ja som ho videl. A kde? V admine. Ako, ja som bol na začiatku hry so Samom, ja som išiel do Weapons, tam som mal upload, on robil zbranie, ja som potom išiel prejsť autúčko, čakaj, teraz išiel som prejsť autúčko, tam Oxygen, potom ja som išiel cez Weapons a on išiel potom za mnou. Dobre, Matúš, my dvaja. Sme sa zhodli. Ja neviem, ja som ťa proste nevidel, ja som tam podľa. Ja som nevedel ani žiadať. Ja som nevedel, kto je Alex. Aha, dobre. Nejak to teraz urobí, môj kokot, no. To bude hard, ale mám Matúšové alibi aspoň. Niekoho odjebalo. Niekoho odjebalo. Malý žmut. Ríšo, ne? Nie, že si bol odmutnutý, akorát keď som to išiel povedať, tak som... A tu odpisujem na správu. Dobre, tak my si dobre. Tak, dobre. Tak sme sa ani mutovať nemuseli, výborne. No, takže aspoň sa odmutuj, keď už keď si to dal na vote. No, čo? No takže samica je čierny, takže vieme koho. Podľa mňa ty si myslel, že to je task, Samo. Áno. To je Tilly, no. To je Takže aby som mi hodil tam asi. Tak, dodá neprávom oný, tak bude vyhodený. To musí fungovať. Zneužite linky pomoci. Kamo, a jak si nemohol všimnúť obrovský čierny nápis Emergency pod tým? Goflim, dávam ti na Goflim. Ojoj. Goflim, nás to samo. Prečo? Áno, vieš, bol som na sekuritkách na lookoute, z laboratórií. A ja som tam bol. Lebo som inžinier, preto som sa ventol, vieš? A tam si sa ventol a v meeting roome bolo telo. Ja som v meeting roome ani nebol. Ja som bol s nimi tiež na lookoute a že som dole, no. Ja v meeting roome som ani nebol. Toto je ako my sme tam boli traja a potom si tam bol ty sám, takže ako... Ja som v meeting roome nebol. My sme tam boli traja. Ale ja som v meeting roome nebol. Ja som reálne sa videl inak, ako som bol chvíľu. Neviem, ja nie som impostor určite, ale niekto na mňa dal podobu niekoho iného. Ja som v meeting roome nebol. A my sme boli všetci traja pri sebe. Ja som v meeting roome nebol. Počkaj, vy dvaja ste boli furt pri sebe? Či teraz... No ja s Lukášom sme boli na lookoute, tam sme videli, jak sa ventol. Lebo tá mŕtvola môže byť starší. To je tiež možné, ale... Lebo takto to bolo riadne dlhé. Ja potrebujem už iba dorobiť jeden task. Ja už mám všetky, ja som preto išiel na lookout. Ríšo je taký podozrivý za mňa. Ako ja som bol s nimi na lookout. Ja nie som, ľudí ma dajte. Ja som robil task s tými hubičkami, že mal si že kryštál jeden a potom dve hubičky a to si musel dať do flaštičiek. No, a ja som mal ten. A ešte také vajce voláke. A teraz som išiel robiť posledný... Ja som teraz robil hore... Kde ste ho išiel robiť? Hore k onemu tomu. Ja som práve že išiel hore do komunikačky, ja tam mám kábliky urobené akurát. Ja som akurát zo zipline zišiel, keď vy ste dali, neviem teraz či emergency, či čo ste to dali. Takže tak, ale ja určite nie som. Také mŕtvola bola v meeting roome, tak asi to je jedno, či dali emergency alebo nie. Dobre, skipneme to asi radšej, alebo ja neviem, lebo boha, ja mám chaos v tom guláš. Lebo môže to byť samo, ale nemusí. Lebo toto kolo bolo riadne dlhé, to môže byť niekto z vás dvoch. Ja upper engine mám poslaný task. Ja mám komunikačke. No. Za mňa Matúš, lebo furt ma prenasledoval a odišiel od tohto. Ja som robil v komunikačke task a ja som bol teraz keby on v storage, takže... Išiel furt za mnou. Kým som na tú hubu neskočil a odvtedy zmizol, ale proste išiel stále za mnou. Možno čakal na cooldown, kedy ťa môže dať, lebo ja, že on beha z Lukášom. On práve, že pri Lukášovi nebol. Nevedel nájsť, lebo ten smoke sa hodí. No, tak stále nevieme nič, akože nič nového, okrem toho, že ťa akože prenasledoval. Neviem, no... Ja neviem, čo robiť, keď už mám všetky tasky hotové, čo mám robiť? Neviem, komu ešte chyba tasku robiť. Dobre. Ešte 3? Nie jeden. To piči, ešte 3 tasky vraj. No počkaj, tak nebude on impostor, keď mu toľko veľa chýba, lebo... Je to možné, ale ja už som to skipol. Nie, lebo on bol pri mne celú dobu. Lukáš, poď za mňou. Ja by som mal asi... Neviem, ja dám skip. Keď sa zabijem, každý vie, že som to ja. A niekto dal Matúš. Neviem kto. Impostor ma dal. Matúš je mŕtvý? No dobre. Ako si sa tam zjavil? Kde? Tam v tej miestnosti.
bo som ťa nevidel ísť. Ak v tom gyme myslíš, tak ono, ja som Je tam len ventka, kaďal si vyšiel. Flash zone? Či No kitchen? tam, kde som ťa stretol, tam pri tom ohnisku tam Pri tom ohnisku. Ja som išiel s podkom, no ale ja som išiel s podkom, Matúš ako keby celý čas ma prenásledoval a potom on zmizol. No ale s tebou práve, že no veď, ale on sa potom odpojil, my sme sa rozchádzali akéby on išiel smerom k laboratórke a ja som išiel akéby s podkom junglom a tak som išiel do kitchen, lebo ja chodím po mape a ja hľadám toho oného, jak sa volá, Mališči, jak sa volá. Ja som ho nenašiel ani raz za celý. No veď ani ja, preto ja hľadám, že či on náhodou mŕtvý není, lebo čo Ale za mňa si to ty, Rišo. Je to v pohode, ale ja tiež som sa čudoval ešte ozaj, že tiež si sa zjavil, keď som išiel ja s Matúšom okolo tak splash zone si vyšiel, keď padol reaktor, som sa čudoval, že si tam rýchlo dostal. Hej, lebo ja som ten inžinier. Ja, ty si inžinier, tak potom už iba on chýba, ten oný. Takže to budeš ty, Rišo. Za mňa si to ty, Rišo. Paráda. Piči. Ale ja to nesom na to. Prečo si sa sám? Ja som ich klikol. GG. Kto to je? Bože, to si Ježiš! Malý štromy. Malý. Ja už musím končiť, hejte. To nemyslíš vážne? Ja som nevidel. Mám clickbait, najlepšia výhra na svete. Kokonát to není. Takže ja kokonát a aj chleba. No to vravo, že on je láske. Nejdeš ma zajebať, však nie. Niekto asi zajebal Matúša, keď on púšťa pičoviny. No, Rigi. Dobre. Ty bola mŕtvola? Ja som bol v elektrike. Takže, môže to byť buď Prosím ticho teraz. samo, alebo samica. Počúvajte ma Ja to všetci. nie som. No. Kokonát Ja neznášam osobu, odteraz ju neznášam. Dobre, je to Noišel. Za mňa by... Ale prečo ja práve? Však som bol prvý vás, ty uprangeník. Nebude to Noišel, lebo Kokonát strieľa oné asteroidy, videl som na vlastné tak oči. je to Noišel. Jak to môže byť? Ja však som bol pri vás pri uprangeine. Nevadí. A neviem ani, kde je mŕtvola, takže... Ale koluješ jak pes, ty hajzel. Ja som si to všetci pochopia, ty hajzelík. Ale toto je porušenie, akože ak je to on, tak je to porušenie. Tomto ja. Nehovorím. je to on budoraz. Ja ale tak každého to... Furt ja. Dobre. Dobre. Je to kokonát. Nie. Nie. On je mŕtvý. Kto sa Nie, on je mŕtvý, niekto ho morfol. Kto tam bol? Ježiš. Rišo stáďal išiel. Ja som stáde išiel a videl som ako keby bokom dvoch, ja som sa dať toto button, nie chleba ješ nažive? Chleba by to mohol byť. Je to chleba, lebo ja som tracker a mal som na ňom track a on sa postavil v admine do rohu, zrazu padol reaktor a potom sa on z adminu dal do kafetérky. Potom išiel z adminu do kafetérky, on ventol, lebo som mal na jeho track, takže je to on. No som to není, lebo ma mohol zabiť veľakrát. Vyriešené chlapci. Ja som na schvál išiel do venty, aby niekoho zabil, a som tam čakal. V pohode, vyhrali sme, lebo bol to chleba, lebo... Ja som tak kúknúť Noišla práve a on skočil do tej prioňanej venty. To bol taký, že na to na chlebovi, že možno to bude samo nakoniec, že konečne mu to padne a potom iba čumím, že čo ide do adminu do rohu, on sa ide ventnúť a potom reaktor padne a potom ide do kafetérky, že sa portol zrazu. To je proste moje šťastie. Som si vytrtkal, takzvané vytrtkal. To nebolo šťastie, to bolo 3000 IQ, ja to dám do thumbnailu, to dám do názvu, proste kámo. 3000 IQ ťa dostalo, vrážka, ťa vydrbalo, jak poistky, elektrike, za chvíľku. Bielý bude mŕtvy, pretože som si ho označil, ale už není. Matúš to nebude, on je teraz v otučke. Je bielý mŕtvy alebo není? Je, dobre. Dodal emergency. Aha, tak potom mi to nevyšlo, čo som chcel.
Ja som tracker a mal som na ňom keby nastavený tracking, lebo bolo blízko mňa vo weapon, som mu to dal a potom nejako zmizol, tak som si vravel, že bude mŕtvy voľade. Počkaj, kde ti zmizol? Kde mi zmizol medzi asi autou a navigačkou možno, tam voľade. Ja som ho potom neregistroval, lebo ja som robil si tasky. Tam som ho videl s kaštierom. Ja som bol komunikačke. Potom viem, že Matúš bol ešte v outučke, lebo... Ja som tam bol. Ja som bol komunikačke. Tam bol on. A kde bolo telo? Či to je oný? Emergency, ja neviem, kde je telo. Neviem tiež, kde je telo. Ja som podľa toho, že to bude on, lebo nerobil onu. Bol mŕtvý. Podľa mňa to bude Matúš, lebo nepičoval, že by on... Že ja to uriebem, už raz ešte mi pošta. Je to podozrivé teraz. Lebo hovorím, mal som aj tracking, on išiel hore, ale počkaj, nie, vlastne to nevychádza, to by Matúš tam musel byť skoro, on je v autučku. Ja si skipnime. Dáme skip. Lebo mi to nevychádza, teraz som sa sám seba dopletol. To veľmi dobrá, viem kto to je. Na 100%. Že povie na mňa. Nie, ja viem. Počkaj, viem to na sama. Akože fakt ani raz ma nikto nezajebal. Ja som strašne prekvapený z toho, že ma ešte ani raz nikto nezajebal, kámo. Keby ja som druhý človek, tak ja už sa zajebem, kámo, lebo proste... Lebo kámo, oni vedia, že... Rieš, nejaký dobrý, počúvaj, ja by som asi zajebal ako prvého, kámo, proste aby držal piču. Ale očividne sa tak nekoná, no. Keď nevidím absolútne nikoho, to znamená, že niekto bude mŕtvý. Mám pocit, že niekto bude tu mŕtvý. Tak nie, niekto bude tu mŕtvý. Mrdám to. Dobre, Samko, takže to budeš ty. Ja to nie som. Ja som išiel rovno, ja som nebol. Kokonát, kde sa nachádzaš? Ja som celý čas bol s Kokonátom, potom on odišiel. Áno, Samo bol celý čas so mňou. A kde si bol teraz? Keby som impostor, tak ho viem zabiť. Lebo akože si sa... Počkaj, dobre, počkaj, toto musí byť brain time. Išiel si od vrchu, ty si už bol akéby blízko mňa. Kokonát, kde sa nachádzaš? Takže to bude sám. Ja to nie som, ja som s Kokonátom chodil celú dobu. Hej, ale išiel si od vrchu a oný Kotleba bol pán hlasiteľ ako vždy, takže mi zapískal do ucha, že tam bude mŕtvo, tak som išiel za ním namiesto toho, aby som reaktor, lebo som čakal, keď tam niekto príde. Chleba to odpojilo, more chudáka debila zase. A tak by už chyba teba vy dvaja, takže buď to budeš ty, alebo to bude Kokonát, ale Kokonát sa vraj nachádza v storage a teba som videl od vrchu vychádzať, takže to budeš ty podľa mňa. Ja to nie som. Už to vodní morej, kokos. On tak bola moje sesternice, aby si chcel... Kokos, dobre. Však si to bol ty, Samko, priznaj sa. Tam to máš zo. Víte čo? Prvýkrát aj posledný. Asi tak, no. 4000 IQ, chlapci. Chlapci, 4000 IQ. 4000. Ja akože dobre. Dobre som to mal rozohrané. Mal, ale vy ste všetci dementi, lebo keby zabijete Ríša ako prvého, ktorý má 1000 IQ a má ADHD, chlapci, tak by ste nevedeli. Kotleba tu moonwalkuje na spawne, ty kokot. Čo ti jebe? To úplne... Šamona!